A ja budem dneska hovoriť trošku viacej o tej spravodlivosti. Budem pokračovať v tejto téme a môžeme si otvoriť. V podstate budem hovoriť o diele Kríža, takže môžeme si otvoriť v Rímanom 8. kapitole. Budem čítať prvé dva verše. A tieto verše sú pre mňa, sú pre mňa už takou, takou samozrejmosťou ale pamätám si čas, kedy ku mne veľmi silne hovorili, takže uh, verím, že aj dnes budú hovoriť. Uh, takže Rimanom 8. kapitola, prvé dva verše. A tak teraz už nie je odsúdenie pre tých, čo sú v Kristovi Ježišovi. Je to pravda, že už nie je to odsúdenia pre tých, ktorí sú v Kristovi Ježišovi. Toto je, uh, toto je, toto je brutálna... Brutálna pravda, brutálna vec proste pre život kresťana. Uh, byť si vedomý toho, že už pre mňa nie je to žiadneho odsudenia. A druhý verš pokračuje, veď zákon životodárneho ducha v Kristovi Ježišovi ťa oslobodil od zákona hriechu a smrti. Je to pravda? Si oslobodený od zákona hriechu a smrti? Je to tak, len to treba prijať. Netreba z toho robiť e, žiadnu veľkú vedu. Poďme sa pozrieť do Efeským, do 6. kapitoly. Ja som aj minule hovoril o tom, že, že, e, že tá prvá vec, ktorá je vo výzbore kresťana, je pás pravdy, opasok pravdy. Veľmi, e, veľmi pevné, kožené odenie, ťažko odenca mal to silno pripútané. Všetko, čo mal na sebe, držalo na tejto jednej veci. Všetko. Hej. Keby mu spadol opasok, <todintre> tak mu spadne všetko. Ako si predstaviť, proste, keď niekto má moc široké nohavice a dá si dole opasok. Všetko ide dole. A takže 6. kapitola, Efeským, 10. až 17. verš. A teraz jedným očkom sleduj. Tí, čo nemáte Biblii, ste na to možno aj trošku lepšie. <laughs> Budem čítať z iného prekladu, takže uh, dobre počúvaj. Je to, je to z anglického prekladu jedného, ktorý mám veľmi rád. Na záver, buďte silní v pánovi. Buďte zmocnení cez svoje zjednotenie sa s ním. Berte svoju silu od neho, tú silu, ktorú jeho neobmedzená moc poskytuje. Vezmite na seba celú výzbroj, tú výzbroj ťažko odenca, ktorú Boh poskytuje, aby ste boli schopní úspešne stáť proti všetkým stratégiám a zvodom diabla. Pretože nezápasíme s telom a krvou, nebojujeme len proti fyzickým oponentom, ale proti tyraniám, proti mociam, proti vedúcim duchom, ktorí sú vládcami sveta tejto prítomnej temnoty, proti tým duchovným silám prevrátenosti v nebeskej nadprirodzenej sfére. Preto dajte na seba úplné brnenie, aby ste boli schopní odporovať a stáť pevne v každý zlý deň nebezpečenstva a splnením všetkých požiadaviek voči kríze aby ste stáli pevne na svojom mieste. Vidíš, ešte aj, keď, ešte aj keď zúri kríza, tak je tu návod na to, ako môžeš stať pevne v daný, v daný čas. Stojte preto, neustupujte, Opášte si pevne opasok pravdy okolo svojich bedier a nasadte si pancier integrity a morálnej priamosti, a správneho postavenia s Bohom. A obujte si svoje nohy do pripravenosti čeliť nepriateľovi s pevnou stabilitou, okamžitosťou a pripravenosťou pochádzajúcou z dobrej správy Evanielia pokoja. Zodvihnite nadovšetko zakrývajúci štít ochraňujúcej viery, na ktorom môžete uhasiť všetky horiace strely toho zlého a vezmite si prilbu spasenia a meč, ktorý vedie duch, čo je slovo Božie. Takže to bol Amplified preklad, taký rozšírený. Veľmi, veľmi, veľmi výstižný. Ha, pozri, je potrebné mať určité oblečenie. Pavol hovorí a pripodobňuje to k tomuto rímskemu vojakovi, a neboli tak oblečení len rímsky vojaci, ale aj keď, išli, aj keď išli bojovať Izraeliti napríklad, mali veľmi podobné oblečenie. Čo tu, z tohto, čo tu z tohto vidíme? Vidíme, že diabol útočí. Útočí na kresťanov. Ale vidíme, že... Uh, my sme kedysi hovorili, hej, že, že väčšina z tých zbraní je obranná. Ale by si sa čudoval, aj takým veľkým štítom, ako mali títo. Uh, Sice vyzerá obranne, je to hlavne na obranu, brániš sa s tým, ale by si sa čudoval, taký vojak vedel so štítom kľudne človeka aj minimálne utlmiť. A potom použil meč. <laughs> A... Takže diabol útočí na človeka. To je... Viac než istá vec. On nespí, takže musíš byť oblečený stále v tomto, ešte aj keď spíš. <laughs> musíš byť stále pripravený. A... Takže útočí, útočí proti pravde. A toto je externá záležitosť. To sú veci, ktoré sa dejú hlavne okolo nás. Samozrejme, že to zachádza... Niekto to pustí bližšie, niekto to drží ďalej od seba, ale zachádza to do človeka. Dotýka sa to človeka. Otázka pravdy. Uh, sú veci, ktoré sa dejú okolo nás. Ako rozpoznať, uh, čo je správne, čo je nesprávne, čo je uh, dobré, čo je zlé, alebo čo je pravdivé a čo je nepravdivé. Na základe čoho to rozpoznáme? Na základe Božieho slova. Keď dobre poznáme, Božie slovo. Uh, preto ti Boh dal Božie slovo do tvojho života, aby si sa nestratil. Strašne veľa stratených ľudí chodí okolo nás. Veria všelijakým nezmyslom. Keď sa ich spýtaš, prečo tomu verí, uh, no tak tomu verí proste. Ale nič, ničomu novému neverí napríklad. Poviete nejakú halus, a myslí, myslí, on si myslí, že niečomu nove, nove, novému verí, ale neverí. Všetko, všetko to sú tie staré, staré isté loži od diabla. Nič nové na svete. Dáme si. <laughs> to, je, to je had. Starý, hovorí sa o ňom, že to je ten, ten starý had. Diabol proste, ktorý nemá nič nové, čo by ponúkol. Len to vždy trošku upraví. To je ako facelift nejakého auta. <laughs> Všetko vo vnútri rovnaké, len nejaká fasáda nová. Chodenie v pravde ťa ochráni pred zvodom a oklamaním, ktoré je vo svete. Sú falošné učenia napríklad, rôzne vo svete. A ako zistíš, čo je falošné učenie a čo nie? Takže sa pozrieš do písma. Uh, druhá vec, na ktorú diabol útočí, a budeme sa dneska tým hĺbšie uh, zaoberať, tak to je uh, útočí vinou na človeka. Obvinuje ľudí. A to je, to je ten... Uh, na to potrebuješ, tak máš ten opasok pravdy a potom potrebuješ ten, uh, ten pancier spravodlivosti. A poviem vám, že aj to je útočná zbraň a za chvíľku vám poviem prečo. Takže diabol útočí vinou. E, strašne veľa ľudí má komplexy menejcenosti, komplexy nehodnosti, e, trpí hanbou, výčitkami neustálymi. A práve preto potrebuje kresťan zobrať tento pancier spravodlivosti, pretože pancier spravodlivosti chráni tvoje srdce. Pancier, keď si, si nasadil, tak chránil tvoje najdôležitejšie orgány. Hlavne to srdce. že? Uh, jednak vieš, že máš proste... Tu máš nejaké rebrá, že? To je taký uh, hrudný kôš. Aj tu je niečo zadu, čo ťa chráni. Aj, aj tu, aj tu máš uh, túto, túto, uh, túto ochranu. Máš hrudný kôš a okolo toho hrudného koša si dáš ešte tento pancier spravodlivosti. A, to, a ten bude chrániť ťa pred vinou a odsúdením. Potom diabol samozrejme útočí strachom, na to máš viery. dviery. Potom diabol útočí otáľaním, alebo to, čo dnes sa nazýva prokrastinácia. Dobre to hovorím. Keď niekto prokrastinuje, tak otáľa, tlačí pred sebou všetky, všetky problémy. A, a tam máš na to pohotovosť, alebo okamžitosť, evanília, toto si môžeš obúť. Aj topánky vedia byť útočnou zbraňou, hlavne keď si obuješ Kanady. Nie? <laughs> Kanady tie vpredu mali, myslím, že takú ocelovú špicu. Nie? Nemali? A ktoré to boli také? Či také tie robotnícke, pracovné? Tak také tie robotnícke, pracovné ale nebolo by zlé <laughs> mať túto ocelovú špicu. Niektorí si dajú, to ste videli tie filmy také akčné, že robia čk, a vpredu, <laughs> vpredu uh, no, nožiček. <laughs> viem, že sú medzi vami, čo majú radi, akčné filmy. <laughs> ja tiež, samozrejme. Uh, takže uh, topánky vedia byť útočnou zbraňou. A uh, potom diabol útočí negatívnymi myšlienkami, preto potrebuješ nasadiť prílbu spasenia. A uh, tiež uh, útočí pasivitou, alebo vyslovene, že pacifizmom. Čo to je pacifizmus? Pacifizmus je, že keď človek nechce bojovať, je taký a, taký prehnanie do brúčky, alebo ako to povedať. Ten človek proste nevie zobrať zbraň do ruky napríklad. A je dobré, je dobré mať zbraň, ktorá je aj útočná. aj <laughs> keď dobre máš ten štít, hej, proste sundáš toho človeka nejako, ale, ale tu hovoríme o diablovi, hej, hovorím o diablovi, a toho netreba len sundať, toho treba úplne zlikvidovať. Takže pancier spravodlivosti. Pancier spravodlivosti bol z bronzu, alebo z iného ligotávého kovu. A chránil srdce, chránil tie vitálne životné orgány a mal spony, ktoré boli pripnuté k tomu opasku. A, ak by sa odstránil opasok pravdy pás pravdy, pancier by spadol tiež, musel by si si ho nejako inak držať, čo by ti asi znemožňovalo boj. Bola to obranná zbraň, ale keď sa nosila, viete vie, ako to bolo, že, že prišla tá, tá ohnivá strela, alebo čokoľvek, prišiel, prišiel ten meč protivníka, cink a narazil, narazil tam, kde mal. Hej, narazil do, tvojho, do tvojej ochrany. Keď sa nosila a používala a čím viacej sa tento uh, toto obrnenie, toto, uh, tento pancier spravodlivosti nosil, čím viacej sa nosil, tým viacej sa stal lesklým. A to je na tom to úžasné, le, uh, v, čom je, v čom je útočnou zbraňou. Keď sa uh, pred nejakým nepriateľom v dobrom svetle objavila uh, halda týchto, uh, týchto ťažkohodencov, tak oslnil ten, ten ligot a mali problém sa proste pozerať do tej, do tej ligotavej, uh, do tej mosadze, alebo čo to bolo, meď. Hej. Takže čím viacej sa, viacej sa tento kov nejako brúsil, tak potom, potom brúsení, najprv sa, najprv sa poškriabe, že? Ale potom ešte ho nosíš dlhšie, dlhšie, dlhšie. Potom, čo sa stane, sa vylešti. Až bol úplne ligotavý. Takže ďalšia útočná zbraň, ktorú môžeš mať na sebe. A to je pravda proste, hej? Lebo, lebo spravodlivosť, to je presne to, čo oslňuje. Nie? To je presne to, čo človeka, to je to, čo človeka prekvapí na kresťanoch, keď skutočne žijú ten spravodlivý, spravodlivý e, život. Čo hovorí písmo? Písmo hovorí, že táto spravodlivosť nie je z nás ani zo zákona, ale z Boha na základe viery. Na jednom mieste sa píše, že tento pancier nie je len pancier spravodlivosti, ale je aj pancierom viery a lásky. Uh, to hovorí Pavol v plnom tesalnickým 5.8, ale my, čo patríme dňu, buďme triezvi, oblečme si pancier viery a lásky ako prilbu nádej spasenia. Takže pancier viery a lásky, pretože viera je činná cez lásku. To tiež hovorí Pavol. Viera je činná cez lásku. Dobre, čo to je spravodlivosť? V hebrejčine sa vyskytujú dve slova. Zase poviem nejakú definíciu tej, tej spravodlivosti, lebo dnes dneska je, je rôzna predstava o tom, čo to je spravodlivosť. Napríklad, hej, tá vôľk tá kultúra, ktorá je dneska okolo nás, tak oni vôbec nerozumejú, čo to je spravodlivosť. Oni chcú dosiahnuť sociálnu spravodlivosť. A potom vybehnú do ulic títo uh, bojovníci za, uh, sociálnu, za sociálnu spravodlivosť a bojujú proti bohatým napríklad. Hej. Pretože hej, že, uh, bohatí ľudia, oni to museli určite všetko nakradnúť, oni sú tí, ktorí zotročujú a tak ďalej. A poviem ti, na čom to je postavené, všetci títo bojovníci za, za túto zvláštnu spravodlivosť. Uh, na závisti. Na závisti. Nie, nie, že by oni uh, sa rozhodli, že aj oni budú bohatí, aj oni budú tí ľudia, ktorí budú vedieť dávať, lebo zober si, keď kričíš na týchto bohatých, to sú tí ľudia, ktorí ti dávajú plá, uh, plá, plácu, ktorí ti dávajú peniaze. To je absolútne nepochopenie, že, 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 za, všetky, že za všetky problémy tohto sveta môžu bohatí ľudia. Hej? Takže vybehnú do ulic títo bojovníci za, za, e, za tieto sociálne, e, za sociálnu spravodlivosť. A ako bojujú proti tzv. fašizmu? Fašizmom. <rý> robia, robia presne to isté. Hej? To sú tie anarchistické skupiny, ktoré vybehnú a začnú e, podpalovať podnikateľom budovy. Hej? A čo, čo ten za čo ten môže proste, že je, je mu struhlo v hlave a za čo ten človek môže proste, keď ty, keď on tam má nejakú predajňu proste, ľudia si tam idú niečo kúpiť a prídu nejakí takíto bojovníci a podpália mu jeho, jeho, jeho veci. Hej. takže toto nie je spravodlivosť. Spravodlivosť nie je to, že vo svete bude všetko takto vyrovnané, to, to nie je spravodlivosť. Lebo vo svete vždy budú šikovnejší ľudia, vo svete vždy budú úspešnejší ľudia. A vo svete vždy, vždy budú kompetentnejší ľudia a menej kompetentní ľudia. Napríklad v Amerike bol aj kompetentný prezident, aj nekompetentný prezident. A poviem vám proste, písmo hovorí, že, že v momente, ako vidíte, že, že do, do vedenia sa dostanú nekompetentní, hlúpi ľudia, tak vedzte, že Boží súd je blízko. Boží súd je blízko. A to je vážne. Uh, ale čo teda spravodlivosť je? Hej? Takže jedno to slovo hebrejské je cedaka a to hovorí o správnom postavení pred Bohom. Kresťan má preto správne postavenie pred Bohom, pretože prijal ospravedlnenie od Boha. Je spravodlivý. Ospravedlnenie znamená, ako keby si nikdy nezhrešil. Takto Ježiš Kristus dokáže očistiť tvoje hriechy. Spravodlivosť v tomto význame cedaka je etický štandard. Je to správne postavenie pred ľuďmi, je to správny vzťah medzi ľuďmi, je to správne jednanie s druhými jednak s úctou, jednak, dô, jednak dôstojne. Hej. A potom je druhé slovo, je druhý význam tohto e, spravodlivosti. A, to, je, a to, to sa dá, alebo teda naše, e, naše preklady to častokrát prekladajú ako právo aj to hebrejský myšpad. A znamená odvetnú spravodlivosť. Ale znamená, znamená dva typy spravodlivosti. Jedna je odvetná spravodlivosť. To znamená, že keď je, keď je niekto potrestaný za neprávo, za nejaký priestupok, keď urobí niečo zlé, je proste niečo ukradneš. Keď ukradneš niečo veľké, veľmi veľa, tak si posediš dlhšie. A keď uh, niečo malé, tak len dostaneš nejakú pokutu možno. Hej. Uh, potom je obnovujúca spravodlivosť a my to nazývame charita. Hej. Takto sa na to díva toto slovo, toto myšpat. Toto je snáď najčastejšie slovo, ktoré prekladáme ako spravodlivosť. A je to, je to radikálny, nesebecký spôsob života. Toto je spravodlivosť. Je to, je to spravodlivosť z hora dole, ako keby. To znamená, že, že keď si bohatý, tak sa postaráš o chudobného. Hej? Uh, tento radikálny, nesebecký spôsob života sa snaží zbúrať spoločenskú nespravodlivosť. Ale to je iný spôsob. To není ten, proste, kde títo ľudia vybehnú do ulíc, a kričia uh, za, uh, za tú spravodlivosť, ktorá spravodlivosťou vôbec nie je. Hej. Je, to, je to, že silní pomáhajú slabým. Toto je ten pohľad na spravodlivosť biblický. Starostlivosť o siroty, vdovia, o tých, ktorí sami si nevedia pomôcť. Uh, a takisto táto, táto spravodlivosť je netolerovanie útlaku voči ľuďom, voči slabým hlavne. Hej. A grečtina to má veľmi podobne uchopené, podobne ako, ako ten prvý význam, ktorý som hovoril, to CEDAKA. Takže je to o správnom postavení pred Bohom. Hej. Alebo aj správne postavenie pred ľuďmi. Lebo samozrejme, hej, že písmo to veľmi veľmi e, nerozlišuje, lebo keď je niekto, má nesprávne postavenie medzi, e, s nejakým človekom, tak ako môže mať taký človek, to sa pýta Jan, e, ako môže mať taký človek vôbec postavenie správne s Bohom, nie? nie? To je Biblia je úplne praktická v tomto. Keď má niekto zlé postavenie s ľuďmi, tak e, viete, na čo sa sťažujú. hej? E, ateisti častokrát proste, že ten človek proste chodí do církvy, ale je horší než čert. Nie? A to nemôže byť. To nemôže byť. Darmo dvíha taký človek ruky hore. A treba mať skutočnú spravodlivosť. Skutočnú spravodlivosť. Ale to nie je s tvojim skutkom. To musíš pochopiť, že to nie je vybojované tvojimi vlastnými skutkami, ale spravodlivosť z Boha, ktorá nie je z nás. Lebo poviem ti, spravodlivosť z nás je čo? Je ohavné rúcho. To hovorí písmo. Ale my môžeme získať túto spravodlivosť od Boha. Izajš 61.10 hovorí, že radosne budem jasať hospodinovi, dušami zaplesa v mojom Bohu, pretože ma zaodel rúchom spásy čiarka, plášťom spravodlivosti ma zahalil ako ženícha, čo ako kniaz nosí platený turban a ako snúbenicu okrášlenú skvostmi. Takže vidíš, sú tu dve veci. Jedno je rúcho spásy a druhé je plášť spravodlivosti. Spása je jedna vec. Že človek príjme Ježíša Krista, že človek príjme odpustenie, to je jedna vec. A spravodlivosť je druhá vec. Jedno aj druhé je potrebné prijať. A sú kresťania, ja som bol jedným z nich, ktorý... Ja som prijal Krista, ja som prijal Ježiša, ale stále som nosil na sebe takú nehodnosť. Stále som nosil na sebe... Ja som bol človek, ktorý hľadil dole. Najčastejšie ľudia, ktorí, ktorí nezdvihnú, nen, nenosia hlavu priamo. Nezdvihnú svoju hlavu. Cítia sa taký nehodný, ubitý, stále dole hlava. Není dobré. Uh, to sú ľudia, ktorí neprijali spravodlivosť od pána. Hej, takže kresťan môže mať oblečené jedno a nemusí mať oblečené druhé. Môže kresťan žiť vo vine. Môže. To nie je správne. Spravodlivosť je riešenie na vinu, na problém viny človeka. Existuje rozdiel však medzi usvedčením a vinou. Keď ťa Boh usvedčí, hovorí niečo špecifické a vedie to k náprave, ale vina je niečo ako taký nejasný tieň na, na živote človeka. Sám nevie, prečo sa tak cíti, nevie, o čo, nevie, nevie, čo to je s jeho životom. Chodí taký malý taký ubytý, taký slabý a stále cíti túto vinu. Stále cíti... Uh, taký, čo to je, hej? Čo to je tá vina? Vina je to, keď človek je udržaný v nehodnosti, v takom nepoužiteľnom stave. Hej? Takže jedna vec je, že človek získa spasenie, záchranu. Ďaká Bohu som zachránený pred peklom. Ale druhá vec je, že ten človek potrebuje naozaj, naozaj prijať uh, odpustenie tým spôsobom, že príjme spravodlivosť. A že pochopí, že porozumie, že tým, že Boh mu odpustil, že sa stal spravodlivým. Uh, každý kresťan, ktorý chce byť úspešný vo svojom živote, musí vedieť zdolať vinu vo svojom živote. Čiže potrebuje nielen to odpustenie, ale potrebuje prijať, musí, musí získať do svojho života spravodlivosť. Ježiš povedal na kríži totiž jednu vec a tam je, hovoria, že tam je perfektum, slovesa dokonalé alebo perfektum slovesa perfektné. Ježiš povedal, že je dokonané a po správnosti to je, že je dokonale dokonané. Je úplne zaplatené. Takže nemusíš ty svojim, svojou sklopenou tvárou, svojim ubytým spôsobom života, svojou vinou ešte dokazovať Bohu, alebo prinášať toto ako nejaký skutok pred Boha, že ako sa ty fantasticky trápiš. Neviem, či to chápeš. Uh, legálne, pozri sa, legálne sú veci naše. Legálne. Legálne nám veci patria. Ale druhá vec je tá skúsenostná časť. Skúsenostne to človek musí získať, a presadiť vo svojom živote. Hej? Musíme to učiniť našim, musíme to nadobudnúť, musíme to získať. Lebo jedna vec je, že, že vieš o tom, že ti patrí nejaké zaslúbenie, a druhá vec je, či ho naozaj máš. Máš ho, ale len právne. Máš ho, patrí ti na základe písma. Ale čo je, čo je vlastne cieľom? Čo je tým tým putovaním po tejto zemi jedného kresťana, to je to, že to človek dokáže získavať, nadobúdať do svojho skutočného vlastníctva. Um, Židom 10.11 10 a 11 hovorí, že v tejto vôli sme raz a navždy posvetení, to znamená oddelení pre nejakú činnosť, obetou tela Ježiša Krista. Každý kňaz stojí, a koná bohoslúžbu a veľa raz prináša tie isté obete, ktoré nejako nemôžu odstrániť hriechy. Musíš si uvedomiť, že, že tuto vidíme jeden princíp, že kniazy stá, stále stáli. Stále stáli a prinášali obete. Ale vidíme v tom desiatom verši, že sme boli raz navždy posvetení. Raz navždy. No a, a tu je teraz tá otázka, že? Či spasený raz navždy? Ha? Keď budem e, k ľuďom veľmi milosrdný a milostivý, tak poviem, že áno. <laughs> Ale samozrejme, dá sa aj od toho odpadnúť. Prečo nie? Čiže zase aj nie. <laughs> Dá sa odpadnúť. Ale prečo, prečo by som sa skôr priklonil k tomu, že raz navždy je, že to ti dokáže pomôcť. Hej. A tá druhá možnosť tá ťa môže ubiť. Takže Nerozmýšľaj nad tým. Proste ja som, bol som už aj v takom stave napríklad, keď vám hovorím o tej vine a tých výčitkách, ja už som bol aj v tom stave, neboj sa, možno si bolo v tom aj ty, že som si myslel, že som spravil hriech proti Duchu Svetému. A tým pádom som prišiel o všetko. <laughs> hej. A koľky ste zápasili s takýmito vecami? Pravdepodobne viacerí, hej. A čo ti poviem? Nejak musíš cez to vedieť prejsť. A to sú presne tie veci, s ktorými človek musí vedieť zápasiť. Nie? A potom, keď to už získa, keď to už má, to je šťastný. Už príde hoci, kto za tebou môže ti hovoriť, čo chce. Ty vieš, že vieš, že vieš, že si spasený, že si zachránený, že máš odpustené hriechy. Že máš, že, že, si, že, že to rúcho, ktoré máš na sebe, je čisté ako sneh, Belšie ako sneh. Že tie hriechy sú zahodené, kde si táhet do, do toho najhlbšieho oceána v tej 8-kilometrovej priepasti hlboko. Uh, čo ani nevieš, čo za potvory tam žijú. Oni sa tým krmia asi, týmito vecami. Ty im to tam hádžeš a oni to tam jedia. Uh, takže počúvaj, v živote Kresťana ide o tento proces, získať to, čo nám právom patrí. Hej. Je to ten prechod z toho právneho na to skúsenostné. Pozri, keďže diabol vie, že je smrťou Krista na kríži úplne porazený, tak jeho zbraňou, jedinou zbraňou je čo? že bude ľudí oklamávať a držať vo vine. Uh... Poďme sa pozrieť do, do listu Galackým. Tu sa veľmi veľa píše o tom, že čo to vlastne je kríž, alebo čo to je to dielo kríža, lebo krížom sa je potrebné zaoberať. A teraz, keď hovoríme o kríži, to nehovoríme o tom, že niekto má na svojom e, krku nejakú retiasku s krížom, alebo proste, že má doma nejaký veľmi krásny vyrezávaný, e, nejakú starožitnosť, taký pekný kríž, Nehovoríme o tomto, lebo to nemusí predstavovať vôbec nič. Aj najväčší, najväčší mafián môže mať kríž na sebe, nie? A to veľa o ňom hovorí. Či nie? Lebo podľa mňa to nehovorí, o ni nehovorí nič. Majú, v aute, jasné. V aute musia mať, lebo majú, tie nečisté, majú to nečisté svedomie a aspoň to majú ako amulet, ktorým by mohol nejako pomôcť v živote, ale to nefunguje. To nefunguje, lebo jedno príslovie, nebiblické, <hým> hovorí, že príde na psa mráz. <hým> no, tretia kapitola, veľmi, veľmi dôležité. Teraz Pavol píše Galackým, a je veľmi rozhorčený a od začiatku celého, celého, celého toho listu. A právom je rozhorčený, pretože stratili pojem a význam kríža. A hovorí, a to je druhý, 3. kapitola, 1. verš, o nerozumný Galaťania. Kto vás tak omámil, aby ste neboli poslušní pravde, ktorým bol Ježiš Kristus prv napísaný pred očami, ako medzi vami ukrižovaný. Neviem, či je to dobre zrozumiteľné, ale Galacky mali predtým obraz o Ježišovi Kristovi, tú predstavu a mali, bol pred nimi vykreslený Ježiš Kristus ako ukrižovaný. Ale tu, tu čítame... Že o nerozumný Galateňa, kto vás tak očaroval, kto vás tak omámil alebo uhranul, tam je e, e, slovo uhranul, lebo uhranutie sa robilo očami. <laughs> kto vás uhranul? Čo to, čo to je? Čo to je za otázka? Kto spôsobil, aby ste nerozumeli realite ukrižovania? Ten, ten kto to spôsobil, tak spôsobil, aby ste sa stali neposlušní pravde tým, že ste stratili osobné pochopenie kríža. Galackým ďalej, druhý, tretí verš. Len to by som chcel zvedieť od vás, či ste zo skutkov zákona prijali ducha a či zo zvestovania viery. Či ste taký nerozumní, začali ste duchom a teraz skončíte telom. Tak tu vidíš, tu vidíš dve veci, čo sa dopustili Galacky. A tretiu uvidíme potom neskôr, čo je, ktorá je dôsledkom týchto dvoch vecí. Prvá vec je zákonníctvo. Začali dodržiavať nejaké pravidlá, o ktorých si mysleli, že sú spásonosné. Že budem dodržiavať tieto pravidlá, na základe toho budem zachránený, spasený. Takzvané skutkárčenie. Začali hovoriť, že my sme spravodliví, lebo dodržiavame tieto a tieto pravidlá. Druhá vec je, keď začali duchom a skončili telom. Čiže telesnosť, inými slovami svetáckosť. Začali duchom, ale telesným spôsobom potom začali pokračovať. Telesnou snahou. A toto celé vyústí do kliadby, o ktorej čítame v 10. verši, ale všetci, čo sú zo skutkov podľa zákona, sú pod kliatbou, lebo je napísané prekliatý je každý, kto nezotrváva vo všetkom, čo je napísané v knihe zákona a neplní to. Amen. Uh, všetci, čo sú zo so skutkou, uh, to znamená všetci tí, ktorí sa snažia skutkami získať spasenie, ktorí sa snažia získať záchranu na základe svojich skutkov, sú, sú čo? Sú pod prekliatím. Hej, a pritom, pritom vieme, že zákon je dobrý. Zákon je dobrý. Nie je úplne všetko, čo máme na Slovensku, zákon je dobrý. Ale hovoríme o božom zákone. Boží zákon. Lebo to, čo máme na Slovensku, alebo aj kdekade inde, to sa nazýva, že arbitrárny zákon. Arbitrárny. Svojvoľný. Svojvoľný. Niečo z toho samozrejme, hej, súdnictvo a tak ďalej proste. Stále funguje na biblických princípoch, na biblických základoch. Odtiaľ pochádza zákon. Prečo? Lebo bol vypozorovaný, bol vyskúmaný z písma, bol vyskúmaný na základe týchto vecí. Ale všetko, čo, tomu, všetko, čo pridali navyše, všelijaké nariadenia, regulácie, polená pod nohy, tak toto je arbitrárny zákon. To je, to je zákon, ktorý je absolútne svojvoľný. Koľko somarín musíme poslúchať dneska, počúvať. Ja neviem, či by normálne človek, lebo máš to všetko naštudované, nemáš, ani ja. Či by sme to všetko vedeli zvládnuť. Ale o tomto zákone, ktorý tu je napísaný, je, tento zákon je dobrý. O tom hovorí Pavol, že tento zákon je dobrý. Len samozrejme, že ani ten nebolo možné dodržať. A zober si to proste, že Človek, kresťan, obráti sa, získa odpustenie a potom sa zase vráti späť k tomu a bude sa snažiť získavať ako keby svoje spasenie nejakými ďalší, novými skutkami. skutkami. Na, jednej strane, na jednej strane prijal Krista, ale potom sa opustil túto vec, že na základe viery a milosti získal odpustenie hriechov a začne sa skutkami snažiť niečo dobrať. Niečo, niečo vyriešiť, niečo, niečo dohnať. Takže písmo je veľmi striktné voči tomuto. a Vidíme, že, že tí, čo sú z tých, tí, tí ľudia, ktorí začali, telom, teda začali začali duchom a pokračujú telom, tí ľudia, ktorí začali, začali prijali odpustenie, ale začínajú pokračovať telesnými skutkami a tým sa snažia zapáčiť Bohu. Tak žiaľ toto je nepriateľné v písme. Uh, títo ľudia sú pod kliatbou, lebo je napísané, že prekliatý je každý, kto nezotrváva vo všetkom, čo je napísané v knihe zákona a neplní to. Chápeš? Ak si myslíš, že na základe jednej veci... Pozri sa, uh, keď niekto poruší... zákon je veľký, hej, ale keď niekto porušil jednu vec v tomto zákone, koľkokrát na základe toho v starej, starej zmluve bol potrestaný. Rôznymi trestami, hej, aj ukameňovaním. Čiže len v jednej veci sa previnil. Nie v tých 613 všetkých, ale písmo hovorí, že keď sa prevenil v tejto jednej veci, prevenil sa voči celému zákonu. A vo svete funguje tento jeden princíp. Za škodu sa musí platiť. Za hriech sa musí platiť a Boh je spravodlivý. A teda máme dve možnosti. Buď budeme naháňať svoju vlastnú spravodlivosť na základe svojich vlastných skutkov, budeme týmto sa snažiť splatiť všetko, čo ale nedosiahneme, pretože už sme dávno porušili nie jedno, ale všetky. To nedosiahneme. Alebo potom druhá možnosť je, že príjmeme Kristovú spravodlivosť, ktorá je úplne zadarmo a ktorá je úplne, úplne z milosti na základe viery. Nie na základe skutkov. Pozri sa, keď si spasený, keď, keď človek príjme Krista, to není skutok. V prvom rade to je viera. Skutok nasleduje, lebo musí vyznať, ale v prvom rade musí uveriť vo svojom srdci, že mu, že, že, že mu Boh odpustil. Nie? Uveriť v to dielo kríža, v to výkupné. Takže buď to ty budeš platiť, a budeš platiť veľmi, alebo dovolíš, aby Ježiš zaplatil pre tvoj život a, a ty to len príjmeš. Užiješ si to, že to máš zaplatené. Nie? Takže kliatba je na tých, ktorí sa snažia prísť k Bohu cez, svoj, cez skutky zákona. Ale Ježiš zaplatil, e, zaplatil za dôsledky našich hriechov. To znamená za kliatbu. Pozrime sa do Galackým, do prvej kapitoly. Tam hovorí Pavol, milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána Ježiša Krista, ktorý seba samého vydal za naše hriechy, aby nás vytrhol z terajšieho zlého veku podľa vôle Boha, nášho Otca. Takže samotný celý list začína týmito slovami. Vo všetkých iných, e, to je taký Taká, taká vec vo všetkých iných listoch od Pavla vidíme, že, že Pavol neprestáva ďakovať. Ale tu, tu Pavol sa zmohol iba na toto. Prečo? Pretože to je veľmi vážna vec. V Korinte, v Korinte sa doká, dokázala táto vec nejakým spôsobom presadiť. Tam pochopili, pozri sa, napriek tomu, že proste mali tam obrovské problémy, rôzne hriechy, Napriek tomu, tam fungovala táto jedna vec, že, že ľudia chápali, že majú odpustené hriechy na základe nie svojich vlastných skutkov, ale na základe milosti, tým, že uveria pánovi. A pozri, čo robí kríž? Kríž robí niekoľko vecí. Prvá vec je, že nás vykupuje z prítomného zlého veku sveta. Hej. Z prítomného zlého veku a aj zo sveta. Uh, milosť vám a pokoj, to je Galáckým 1,34. Ešte, ešte prečítam v podstate tretí a štvrtý verš, keď pokračujeme ďalej. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od pána Iša Krista, ktorý seba samého... To som nečítal už? Ja, že som čítal. No vidíš. Vidíš, aké to je. Takže sledujete to, dobre. Ktorý seba samého vydal za naše hriechy, aby nás vytrhol z terajšieho zlého veku podľa vôle Boha, nášho Otca. Boh chce, aby sme sa neprispôsobovali tomuto svetu. Hej? Na jednom mieste je napísané, že neprispôsobujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením svoje mysle. Každý kresťan potrebuje prejsť obnovou mysle. Každý. Hej. A toto sa týka teda hlavne našej mysle, keď hovoríme o tom, aby sme sa neprispôsobovali tomuto svetu. Uh, veku zla. Pozrieme uh, pozrime sa na príklad, a samozrejme sveta, hej, lebo Biblia rozdeluje, Biblia rozdeluje celý tento svet na dve časti, to je na jeho ľud a svet. Svet, keď hovoríme o svete, hovoríme o, o, o tej časti sveta, ktorá nie je pod panstvom Ježíša Krista. Hej? To sú ľudia, ktorí Bohu neveria. Samozrejme, my sme vo svete, aby sme mohli kázať. Ale svet nie je v nás. Dobre? Chápeme sa? To je jednoduchá myšlienka. Uh, loď na oceáne, všetko v poriadku. Oceán v lodi, veľmi zle. Nie, to už je stroskota na lode si dolu. Nemo tam chodí a pozerá. Dory sa tam naháňajú. Takže príklad, hej, Demas. Viete, kto bol Demas? Demas to nedotiahol do konca, čo sa týka sveta. A... pozri, je napísané, o Demasovi je jedna vec napísaná. Demas ma opustil, lebo si zamiloval tento svet. To bol človek, ktorý sa nikdy nerozlučil so svetom. Nezna, a, a, a vidíme na viacerých miestach v písme, hej? Ježiš to hovorí, kto nemá v nenávisti toto a to a to, nemôže mi byť učeníkom. Hej? kto neberie svoj kríž a nenasleduje ma, nemôže byť učeníkom. A to je niečo, čo potrebujeme pochopiť e, v našich životoch, lebo kto neznenávidí tento svet, tiež to nedotiahne do úspešného konca, ako to nedotiahol Demas. Demas sa v jednom momente povedal, že no, teológia bola krásna, Pavlové vyučovanie boli úžasné, zázraky boli super, ale teraz biznis je dôležitý. Hej? Svet je dôležitý. Alebo čokoľvek už to bolo. Nevieme, čo všetko Dema sa pochytilo. Neviem, čo ho bavilo. Možno nejaké... Možno v záhradke trávil čas. Okopával zeleninu. <laughs> začalo, ho, začalo ho zaujímať botanika. Alebo ja neviem čo. Hej? A... Takže vidíš, aj po dlhom čase môže kresťan odpadnúť. Je to pravda. Môže, môže povedať, že tak už dosť. Takže čo? Musíme, musíme byť silní, musíme byť pevní, musíme ísť. Nenechať sa odradiť. Lebo aj tak, čo to vieš? Tento svet ponúka nejaké veci, sú krásne, sú fantastické, ale na konci dňa to je nič. Všetko to aj tak zhorí raz. A čo, čo z toho, že máš fantastické auto? <laughs> ste počuli niečo tých 300 aut zhorelo? Uh, že príčina, príčinu ste počuli? Nabíjalo sa, napíjalo sa elektrické auto. <laughs> ja, ja, som zatiaľ za klasiku. <laughs> že aspoň to vrčí. <laughs> Počúvajte. A tak sa mi to páči, keď to dymi. Pozdravujem všetkých uh, záchrancov uh, prírody. Kedy si sme sa smiali z týchto zelených, nie? Že zelených, to ideš voliť zelených dneska. Keď nie si zelený, tak si nič. <laughs> uh, ten veľký reset, čo som spomínal minulú nedelu. Hej. Tak jedna, z vecí, jedna z vecí, ktorú a treba nad tým aj rozmýšľať z toho pozitívneho pohľadu. Samozrejme, že to je somarina, hej, ale... Keď, keď už kráčame v, v tom biznise, ktorý máme, povedzme, treba nad tým rozmýšľať, lebo uh, banky napríklad majú nejaké bodovania a hodnotenia uh, rôznych spoločností. Už to začína, hej, že hodnotia bodujú rôzne spoločnosti na základe, na základe toho, ako sa stávajú ku prírode. Znamená, že keď budeš, zelen, keď budeš mať zelenú firmu, budeš mať vyššie bodovanie, budeš lepší klient pre banku. Keď nie, hm, tak nie. Rozmýšľame nad tým, lebo, lebo časy sa menia. <laughs> Veci sa menia. Ha, ale späť. Uh, druhú vec. Takže prvá vec je, že, nás pán, že, nás, že kríž nás vyslobodzuje z čoho? Vyslobodzuje nás zo zlého veku, v ktorom sa nachádzame. Prečo je zlý vek? Lebo v tomto veku je kto pánom? Diabol bol pánom tohto veku, nie? Keď je napísané, že diabol je pánom tohto sveta, a diablo, tak diabol je pánom tohto veku skutočnosti. A potom ten svet. Hej, uh, od tohto nás kríž oslobodzuje a svet je... Uh, viete, keď hovoríme svedský človek, svedský, svetácky, to je opak zbožnosti, by som povedal. Hej. Takže kríž nás z tohto oslobodil. No. A druhá vec, z čoho nás dostal kríž, je, že e, Pavol hovorí zase v Galatiálnom 2.19, ja som však cez zákon umrel zákonu, aby som žil Bohu. S Kristom som ukrižovaný. Takže vyslobodil nás pod zákona. Už nie sme otroci zákona. To je neskutočná, neskutočná úľava jedného človeka, keď toto pochopí, že už nie je e, otrokom nejakého zákona. Prečo? Pretože zákon životodárneho ducha pôsobí v nás, je v našom vnútri. Ten zákon je napísaný na mesitých doskách nášho srdca. Už to nie je externá vec, ktorá by nás nutila niečo robiť proti našej vôli, ale už je to v nás niečo, čo chceme sami robiť. Chápeš? To je, to je tá, tá, tá fantázia celého tohto. Uh z kliatby sme tým pádom. Z tejto kliatby zákona nás vyslobodil, to je, je 3.13 a 14. Z tejto kliatby zákona nás vyslobodil Kristus tým, že vzal naše priestupky a aj ich následky. Teda naše prekliatie na seba, keď ho povesil na drevený kríž, lebo je napísané prekliatý je každý, kto vysí na dreve. Čiže Ježiš vysel na dreve, aby ty si nemusel vysieť na dreve a nemusel byť v pekle. Hej? Takže toto je dobrá správa. My, my nestrašíme ľudí. Toto není, v tom, to, to není význam toho. Lebo keď my hovoríme o dobrej správe, my hovoríme o tom, že môže mať človek odpustené hriechy, môže, môže nemusí ísť tou cestou. Rozumieš? To je dobrá správa. Keď povedia, že my strašíme ľudí, tak to není pravda. My hovoríme, že ľudia sa môžu vrátiť ku Kristu, môžu nadobudnúť opäť ten vzťah s Bohom, ktorý, ktorý mal Adam z Evou. A to je dobrá správa. To nie je vôbec zlá správa. O tom pekle to je len taká vedľajšia vec. Nie? Lebo, lebo aj to je pravda. Ale my nestrašíme ľudí. My ich voláme, aby tam nemuseli ísť. Chápeš? Čo je to kliatba, priatelia? Kliatba je sila, ktorá v živote človeka spôsobuje nezdar. Hej. Môžeme to spolu povedať, kliatba je sila, ktorá v živote človeka spôsobuje nezdar. Aby sa nerozvinul, aby nenapredoval. A čo to predstavuje? V písme vieme, že kliatba to je trnia, a bodľač. Derek Prince to hovorí, že to je taký neviditeľný tieň, ktorý prenasleduje človeka. Čohokoľvek sa chytí, to sa mu, to sa mu nepodarí. Uh, suchoty, problémy, slabosť, malosť, zlý osud. To všetko sa dá nazvať, že je kliatba. Ale čo je požehnanie? Požehnanie, to je zaujímavé napríklad, že požehnanie v grečtine znamená vyslovenie dobrého. Čiže aké dôležité je, a koľkokrát si videl, spomen si, koľkokrát si videl človeka, ktorý skutočne si videl na ňom, že žije v kliatbe. Sme nedávno takého jedného človeka stretli, držal notabene. A požehnali sme ho. A on stále to svoje. A ja nemôžem, nedá sa, neviem, nezvládnem. Čo hovoril? Hovoril kliatbu na svoj vlastný život. Hovoril kliatbu zlé reči, hovoril zlé na svoj vlastný život. To je kliatba. A to vidíš proste, keď vidíš týchto ľudí, tak vidíš, že on nebude hovoriť dobre na svoj život. A vidíš, že drží notabene a ty sa mu snažíš pomôcť, dáš mu radu dáš mu radu a on ťa pošle kaď ľahšie. Šli sme sa za modliť. Začal som sa, že môžem sa za teba pomodliť? Že hej. Začal som sa za ňa modliť a on potom povedal, že hej, takýchto šarlatánov som už zažil. Ja som sa prestal, okamžite som sa prestal modliť a som povedal, že ja sa ani ďalej nebudem. Prečo? Prečo? On, on šliape po niečom, čo ja mu dávam. Po, po vzácnej veci, ktorú mu dávam, on potom šliape No čo ti na to poviem? Nebudem sa za neho modliť. Neexistuje. <rý> Budem sa modliť za niekoho, kto si, si to bude vážiť, ktorý, kto to bude chcieť. Nemôže byť toto nejaký... Musíme si vážiť, my si musíme vážiť slovo a nie proste nejaký, nejaký človek. Hej. Ako, on si vybral cestu. Na tom mieste sa rozhodol. A ja som mu povedal proste, že pozrite, sa mne to pomohlo v živote. Je mi to, je mi to ľúto proste, ale takíto ľudia sú. Uh, takže čo je požehnanie? Požehnanie je sila, ktorá v živote človeka spôsobuje zdar. Hej. A Kristus nás teda vykúpil z prekreťa zákona. Ak si bol vykúpený, nemusíš to už mať, nemusíš to niesť na sebe, nemusíš sa tým zaoberať. A toto je uh, život dospelého kresťana, ktorý toto pochopí. Mne to istú dobu trvalo. Prečo? Pretože ja som mal určit komplexy, ja som bol zakomplexovaný človek. Malý chalan proste, ktorý... To je jedno. Uh, ale to je moje svedectvo. Toto je moje svedectvo, že, že z tohto som musel vedieť vystúpiť. Z viny, z hanby, z nehodnosti, z týchto komplexov menej cennosti. Ak si bol vykúpený, nemusíš mať kliatbu. Pozri sa, ale diabol nehľadí na tento verš. Diabol na toto nehľadí. Nerieši Bože princípy. Znamená, že ak si aj bol vykúpený z kliatby, on sa na teba bude stále snažiť dostať kliatbu. A, a tuto, tuto je teraz tá myšlienka, ktorú chcem povedať. Hej. Bude sa to snažiť urobiť pokiaľ mu to ty dovolíš. Nie Boh. Ty, keď mu to dovolíš. Veľa kresťanov sa snaží veci z odpovednosti svoje, ktoré majú oni, hodiť na Boha. Proste, že prečo Boh? Prečo Boh? Prečo toľko utrpenia? Prečo toľko, toľko veci? No preto. To je veľmi jednoduchá vec. To je preto. Lebo človek nerobí to, čo má. Hej. Ak, mu dovo, ak dovolíš diablovi, prečo? Pretože zlému osudu sa treba vzoprieť. Nemôžeš len sedieť a sťažovať sa a akceptovať ten stav. To nefunguje. Nemôžeš nechať na Boha to, čo máš robiť ty. Hej? Ty sa musíš vzoprieť diablovi. Je napísané, že vzoprite sa diablovi a on utečie od vás. Ak sa mu nevzoprieš, neutečie, bude obšmrdať, bude tam behať uh, a ešte sa bude chechotať, proste, že, ako mu to fantasticky ide. Takže preto, preto nesmieme byť pacifisti, nesmieme zložiť svoje zbranie, nesmieme zložiť tú zbroj, ktorú nesieme na sebe. A jedna z posledných vecí, ktorú, ktorú Kríž určite vykonal, je vyslobodenie z nášho vlastného tela. Pretože písmo hovorí, že, že v našom živote je stará prirodzenosť, je telo hriechu, je niečo, čo, čo stále bojuje proti proti tomu duchu, ktorý je v nás. Koľkokrát proste stroskotáme niekde, ale čo musíme urobiť? Musíme vybehnúť vonku, zalepiť loď, odraziť sa od brehu a pokračovať ďalej. A sú, sú veci, proste, ktoré, za ktoré môže naša telesnosť a my musíme ukrižovať naše vlastné žiadosti. A toto je niečo, čo my musíme robiť konštantne, musíme robiť stále, napriek tomu, že sme boli z tohto všetkého vykúpení. Hej? Takže jedna vec je vedieť o tom, že si vykúpený, druhá vec je aplikovať to do svojho vlastného života. A v tomto uh, sa robí rozdiel medzi tým, kto verí a tým, kto neverí. Povediem ti, na čom sa dokáže tvoja viera? Tvoja viera sa dokáže na tom, ako dokážeš zdolať tvoje vlastné prekážky v živote to je veľmi jednoduché. Môžem, môžem, byť takýto smelý, ale cítiš, že to dodáva aj tebe smelosť, nie? Ah, taký silný vojak, taký chlapci. Treba si spraviť ten zbrojak. Tomáš, ty už máš. <laughs> A nemôžeš byť len chlapec, musíš sa stať mužom. <laughs> Nie, je to tak. Ale už dlho rozprávam. A... Postavme sa. Máme tu klavíristku.